Toto podporujete, toto má desiatky tisíc like. Žandarom, hej, zabarel ma. No ja som veľmi zvedavá, ako podporíte tohto 13-ročného chlapčeka. Život s tebou je nádherný, láska. Aj keď to máš ťažké so mnou, ty neodchádzaš. Teraz, keďže máš tú možnosť, hej, sa prihovoriť, tak dá sa povedať, že viacerým ľuďom, tak chcel by si im niečo odkázať, alebo možno aj kapelám. Tak ja poviem, že mne je úplne jedno, kto sa mi ozve. Ja by som sa extrémne potešil, keby sa mi ozve hoci kto je proste medzi spevákmi a speváčkami, lebo akože ja viem, že by som zažil nové veci v živote. Ja by som toho zažil naozaj veľa a veľmi by mi pomohli. A mne je úplne jedno, kto by sa mi ozval. Ja som ochotný spraviť s každým a ja by som bol rád, kebyže aj je ochotný spraviť volať so mnou volačo. Takže toto je tvoj odkaz, dá sa povedať, že pre kapely alebo pre spevákov, aby ti pomohli vlastne plnením tvojho sna. Teraz všetci počúvajte, čo ja vám poviem. Videl som pekné dievča a veľmi sa mi páči. Ja ju chcem, veľmi chcem ísť za ňou. Ona ma chce, mami sa bojí. Mňa jej mama vôbec nechce, lebo som ja na pesikácky. A ja vám ešte na záver poviem, že tento chlapček má svoju vlastnú tvorbu a má pesničku, ktorá by mala byť duet, ale ešte ju nemal príležitosť s nikým naspievať. Takže ak vás zaujal tento mladý chalan, určite sa mu ozvite, splnite mu tým sen. A ja som veľmi zvedavá, či sa niekto taký nájde. A keď áno, tak naozaj nebude šťastný podľa mňa len on, ale ja budem tak isto šťastná, že som mohla pri tom byť a že som mu v tom pomohla. Pretože toto je môjim cieľom, zviditeľniť mladé talenty. A nie len mladé, hoď máš aj 99 rokov, ale si v niečom dobrý, tak sa ukáž. Vráťme na internet normálnych a talentovaných ľudí a proste bizáru dajme trošku